No a konečne si idem vyzdvihnúť svoje štartovacie číslo. Potom sa tu porozhliadnem, čo to tu všetko majú. Tak tu vidíte moju lajnu. Je prvý deň možnosti si zobrať čísla, tak lajny sú prázdne, čo je fajn. No a ideme sa pozrieť, kde som to vlastne ja. Takto sa mi vyberá moje číslo. Úžasné. No a ideme sa zahrať na modného influencera, takzvaný unpacking. Úžasné číslo. O týmto ma môžete v nedeľu vidieť štartovať, teda ak sa budete pozerať. Nejaký dres, no a pár vitamínov. Ideme sa pozrieť, čo to tu ďalej majú. Ideme si vyskúšať. Kena? Čo si vylasujem? OK.